Okej. Zdravím vás všetkých pri dnešnom novom videjku a dneska si zahráme hru Brawl Stars už po 6-krát. A ako vidíte, mám už 6. Tuto máme jednu B-box. Chcem ešte túto, jo? Keď dostanem Dynamika, tak to bude veľmi nice. Čiže, ja by som chcel... Aspoň, aby sme išli do toho boa a potom je už to jedno, lebo tu už nie je veľmi toho veľa. Ako vidíte, už tu je megabox, big box, megabox, megabox a teda. A máme teraz big box. Ešte by som si naštrili nejaké tieto bravo boxy a big box, aby sme mali... Podľa mňa niečo padne z tohto big boxu. A môže nám padnúť, ja vám ukážem, čo nám môže všetko padnúť. Môže nám padnúť Poco, Rico, Penny, Piper, Pam, Frank, Bibi, Mortis, Tara, Jean, Spike, Crow a Leon. Tí nám môžu jediný padnúť. Čiže, ak nám padnúť niečo z týchto kariet, tak budem veľmi šťastný. Takže ideme si to otvoriť. OK, 44 coinov, nie je to veľa, ale budeme ti darovať 10, OK. Aspoň budeme niečo do toho darila. Koľko to nejaké nové? To hlavne tak nepotrebuje. Posledné item. Prosím. Ja chcem nejaký nový item. Áno! Chlapci, nám padol Rico. Nám padol Rico nová karta do... ako by som to povedal... našich bravlerov. A ja som šťastný. Teraz by si otvorili toto, možno dostaneme nejaké veci. Rico, dostali sme pre neho už aj pár! A ešte plus 2 event tikety, okej. Okay. Ja si to event tikety dosť šetrím. El Primo sa vám vidie. Aj Jessie sme dostali, tá z toho si hral mal s Brockom, hej. Jamie, 3 Jamie sme dostali. A ešte, okej. Okay. Takže, ale hlavné je, že sme dostali nového Brawlera. A že si môžeme upgradenúť El Prima. Takže, ideme si dať Rika. Skúsime zhrať solo a skúsime ako to vyzerá s Rikom hrať. Lebo ja som s Rikom ešte nehral. A on nie je takýto silný, ale zase, ale chcem ho mať na rank 10. On nedal ani veľký damage, keď je takto. OK, to je. Ideme sa tomto, lebo máme na ďaleko mizu. Jau! Typek dostal. Oh, nemôžem, čo to už bude. Ja sa chcem držať od týchto dosť ďalej. Lebo... mám power. Oh, dostal typek. Typeček dostal. Oh, na hit. Typek bol na hit, ja som ho nezabil. Oh, Frank! Dobre, tak toto mi nevyšlo, ale aspoň sa sem schovám. Ale ja nepotrebujem dostávať hity od tohto pozornota. Oh, ja dostávam. OK, on to plne nestrelá. To je nice. On tam má túto pičovinu. To sú najväčšie pretlaky, takže ja sa s tým nechcem akože dostávať veľmi. Typeček, skapeš. Skap. A určite, ja skapem možno ešte. Ó, Dory ti darilo. Proti mne darilo. Chlapce, som prehral. Nevadí, druhé miesto s Rikom, ale je to naša prvá hra s Rikom. Takže, dostali sme Rikače hlavné, to už presuniem hore, aby som to mal lepšie. Plus 7, a to je dosť. A ešte si môžeme otvoriť ďalšiu čestu, čiže sa teším. Rico je super. Len by mohol rýchlejšie zabíjať podľa mňa, ale to nevadí vôbec, ako aspoň niečo. To, tu, Bibi, poď sa zabíjať, Bibi.
BBI, dobrá, je dobrá, Jona. Nemôžeme dovoliť, aby prešla von. A už išlo von, je za nami. Bibi, nie, Bibi, nechaj to, fuj to. O, Doriti je za nami, furt. O, je furt za nami Bibi. My sa musíme dohýlovať, lebo máme dosť málo. Je po nás, je po nás, je po nás, je po nás. Doriti sme prdeli, ľudia by sme prdeli. Jo, za nás nechala, on jo zná. Uf, to by som bol ináč aj deta, lebo ona by nás obklúčila. Dead! Riko je dobrý na toto. Ešte sme dostali aj plus. Oh, tu je Bibi. Jeho zabila. OK. Skúsim sa dostať čo bližšie k nej. A skúsim ju zabiť. Nechaj ma. Oh, dostala hity. It's nice. Typečka som zabil, jos! Shout out ti! OK, máme dosť... Oh, tu je, tu je, tu je, tu je. Obrok proti nám, ten je silný. Ja mu nechcem dovoliť, aby... sem... po mne išiel. Nechcem dovoliť, aby prešiel odtiaľ. On tam nehostane, viete. No a neviem ani koľko má stabilitu. Ja mám stabilitu, čiže ja ho môžem rýchlo to vidieť. Oh, jo, zabili sme ho! Naša prvá výhra s Rikom, a vy ste boli pri tom. Naša prvá výhra s Rikom, chlapci. Rank 2 už máme, čo je good. Chcem aspoň rank 5. Aspoň v tomto videu chcem dosiahnuť rank 5. S týmto jednotkami, ktoré sú na malom ranku, sa dobre šetrí trofeje, lebo veľmi veľa nestrácate a ešte aj veľa dostanete. Toto, ou. OK. Typek by mal byť tuto niekde. Sa spawnuje. O, jest to je Pam. O, to je silná, pozor na to. Pam určite nie je slabá, to musím aj ja potvrdiť. O, zabite Pam, zabite Pam, zabite Pam. Prepáč, kamoško. Ale ja sa iba bránim. Ja idem do teba, idem do Pam. Ideme ukučiť z druhej strany. Yes. Zabili sme ju. Nice. A už iba 4 dokonca a my sme jeden z nich. My sme zabili niekoho. Nie, on asi skapal na zónu, alebo... Ja neviem, asi skapal na zónu, typeček. Oh, dobrý tip. Hlavne, že sme dostali hity, takže teraz sa musíme troška ukludniť. Oh, yes. My sme tu. Ja proti tomuto buzeru. On to by on vie, kde sme, ale to je v prdeli, nie. Nevadí druhý, čiže zatiaľ máme celkom pozitívnu sériu. Rank 3, to je už celkom good, ja furt zarábam trofeje, takže žiadny problém s tým ja nemám. A ešte máme dokonca videjka asi 5 minút, takže si ešte dve hry určite stihneme zahrať. On tam nedostrelí, Ježiš Kriste. OK, ešte jednu ranu. OK. Tohle by malo byť niekto. Nie, tu to niekto není. Typek, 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 typek. Ja sa bať. Zdali typek je zlý. Oh, on vyšiel preč. Ale aspoň vieme, kde je, čiže... OK, on furt zostupuje pred nami, čiže tak s nami môžeme ostať. Typeček je tu furt, buzerant. To ako nás mohol zabiť? Nevadí, mali by sme dostať aspoň plus. Áno, dostali sme plus 3. Nevadí. Nevadí, ale ešte by sme to mohli dať. Ešte furt nám ostávajú také 4 minútky, alebo 5 minút, tak to dokonca bude 5-4 minút. OK, toto.
Teraz stačí zabiť toto, túto hore, túto krabičku a je to v pohode, no. OK. Aha, tu je typek, tu je dynamik. On to pekne zničí a... Podaj drtiť! Pozerám dynamik. Udol, zabili sme ho, to je hlavné. A už máme 5 pár kilov, chlapci, my sme teraz poradne silní. Už dávame celkom aj pekný damage. Sa mi to začína páčiť. Toto by sa mohli dať na 3 rany. Skoro na 2, ale dali sme to. Tu je buzerant. Kde si? Auč, buzerant! Cez chodce sem pre istotu. On nevie, že sme predbehli, že? Ale to je blbec. On nevie, že sme predbehli vôbec. On si nás vôbec nevšimol. To je buzerant. Ouuu, chlapci. On má toľko isto hapeček ináč ako ja, čiže... Mi si teraz pribudnú. Ja mám 6 paprky, ale som ho nezabil. Ale nie je nejaký silnejší odo mňa. A tam je furt buzerant. Typek, futa, pusta, buzerant! Som ťa varoval, no. Tak teraz, ja som to tak dosral! My sme to mohli vyhrať, druhý. Ale akože mohli by sme to deliť prvé miesto, lebo ja som ho vlastne zabil. Ja som ho zabil rýchlejšie, no aspoň nejaké trofeje a môžeme si otvoriť aj čestu fajnú. OK. Otvorme si kresičku, dostaneme Rika a ešte nejaké tam ten 3 event tikety, OK. Nejaký event... Nie, boss fight. Čiže my sme traja a musíme ho zničiť, OK. Takže... Za chvíľku už by to by sme mohli mať, toto je posledná hra. Chlapci a devčatá, toto je posledná hra. To je bude tam jeden, ale ja nechcem rašovať rýchlo. Akože mohom sa mu vystrašiť, aby už šiel preč. Predsa len nedávam pekný damage. Buzerant mi to zobral! Ale mám málo, nemôžem ísť naplno. Sa radšej schovám sem vzadu. Tak aby nevedel, že kde som. O, ty kokos, nie, tu bol tam zmut. On určite vedel, že ja tam pôjdem. To sme dostali. Posledná hra. Sice to už nedáme, ale môžeme sa pokúsiť o niečo. Ale vôbec by mohli dať ešte nejaké 19 minútov videjko. Á, dobre. Dajme to do ranku 5. Dajme si taký challenge, že do ranku 5 to dáme. Ja ho tam zabijem. Poď, debil. Blbec. O, dostal hity. On mi to nahitoval, to iba raz trafíme už tu dole. Díky. Ó, oh, to je moje, to mi necháš, buzerant. Ó, oh, ty blbec. Kokosne, ó, oh. OK. Mám málo. Počkaj, chlapci, ja idem radšej do zači, lebo ja nepotrebujem dostať veľké hity pre istotu. Ja som to zadu. Takže tam to nedohodí, buzerant. OK, troška sme to tam dali a... Tak, tuto sa ty... Počkám, keď si títo dva... Ó, to je za tu mnou! Ja som si ho tak nevšimnal, buzeranta, ty kokos, taký kemper. OK, už nebudem... Áno, plus jeden, takže ešte jednu hru. Áno, jednu hru stíhame, chlapci a devčatá, jednu hru ešte stíhame, ale mohli by sme dať tých 7. Keď teraz vyhráme, ale budeme druhý, tak ešte jednu hru dám. OK, tu by sme mali. OK, toto to troška poničíme, máme ešte jednu. To kebyže môžeme aj dokončiť, neviem. Nevadí, musím to zrušiť. OK, máme 3 power killy, čo je good. O, typek zabil tuto niekoho. Ale ja o ňom viem. Čiže on sa bude mysleť, že on nevie. Aha, už on je dobré, tak.
No tu je táto nita. Tu by som mohol zabiť. Ale ja si počkám, kým sem dojde. Karl ju odohnal. Ja si tam takú počkám, no. Počkajte, takto je. Dobre, takže vyplašili sme nitu. Nita sa nás bude bať. Ty blbec, až po nám išiel chorašovať. Prečo po mne buzeranti? OK, Nita zemrela. OK, čiže on o nás už vie, ale my ho nemôžeme pustiť, OK, tady to nemôže prejsť. Aj tá nedokáča hneď. Ty kokos, tu je. Ja ho zabijem, pozerám to. Prestaň. Nie! On nás zamrazil! Nevadí, sme druhý a povedal to, že budeme druhý. Teraz nám stačí tretie miesto a máme rank 5. Áno, čiže toto keď teraz vyhráme, tak teraz sme na tom výborne. Aspoň tretie miesto. Prvé až tretie miesto musíme byť teraz, aby sme tu mali. Co buzerant? Aj on tu sem hodí, pekne mi to zničí, ja ďakujem. Ja ho zatiaľ ujdem preč. No veď načo, nie? On vie, odkiaľ som ho strieľal. Kde si ho zabil? OK, teraz sa môžeme pomaličky schovať. Máme 1000, už 2000 HP. OK, máme 3 už. Tak. Toto keď zničíme, budeme mať 4. Už to zničíme na tej rane, to je good. Máme 5. Toto by mohol byť 6 náš. Vypeček. OK, Dynamite je v páse. Tu je táto, čo si dostala. My máme 6 power kill, čiže od nás sa čaká to, že my ho budeme takto týrať a nedovolíme im prejsť. Dobre. Tuto musíme tu takto nechať, aby nemohla prejsť. Ona dáva veľké hity náš, to je v prdeli. To je v base, chlapci. OK, dovolili sme jej prejsť, čo je pekne na prd. Yes, hitli sme ju. Tu nikto nie je, to je good. Tu hore. Tu je. Tu je blbca. Tu jeden príde o život. Ja proti nej. Prdele. To je buzeranský pes. Buzeranský pes, ja neznášam týchto psov. Ja tu neznášam takéto buzno. Nevadí, máme rank 5 a toto by bolo všetko pre dnešné videjko. Keď sa vám toho videa páčilo, nezabudnite nechať like a pre vás čo tá rozdíky by ste vždy pozitívne naladenie. Čaute, na budúce. Čau!